po špičkách. Podcast nie len o umení. 5, 6, 7 a... Tak ja sa tu cítim ako na koncerte a verím, že túto perfektnú energiu, z ktorá ide z dievčat, sa nám podarí preniesť aj k vám domov do obývačky. Určite ich už poznáte, ale ak náhodou nie, po mojej pravej ruke Melissa Mandy Marušková. A po mojej ľavej ruke Nikoleta Šurinová. Babi, tak takéto antre sme tu ešte nikdy nemali, akože klobúk dole, fakt. Ste úplne, že perfektné. Ďakujeme. Ja ďakujem vám, že ste sem prišli a že máme možnosť sa s vami porozprávať, pretože určite nám máte čo povedať. Mňa by ako prvé zaujímalo. Rada by som sa s vami dnes rozprávala. Vieme, že si vyhrala teda Československo má talent, 7. ročník. A pre mňa taká veľká zaujímavosť, okrem iných, u obidvoch, u teba, je napríklad zase to, že si vyhrala druhé miesto v Tvoja mini tvár z nepovedome. Áno. Presne tak. Takže ideme sa o tom trošku porozprávať, ale ešte predtým, než sa k tomu dostaneme, tak by som rada sa trošku porozprávala o tom, čo ešte všetko okrem iného robíte, čomu sa venujete a aké sú vaše záľuby. Čo ešte iné okrem týchto dvoch takých highlightov, ktoré sú dnes pre nás dôležité, máte vy. Takže ja sa už hudbe venujem úplne od malička a hrám na basgitaru, violončelo, klavír, spievam a teda na gitare aj elektrické, aj akustické a ešte hrám aj na bicie. No, dobre, ty máš 12 rokov. Prosím ťa, kedy si sa to naučila? Tak od malička sa tomu venujem. Rodičia také, že už dosť. Napríklad, že ja som, keď som bola menšia, tak ja som stále vyhutovala, že som chcela bicie, A rodičia takí, že dobre, tak na rok. Potom som ich nakoniec dostala a ja som sa za týždeň naučila, alebo za mesiac, Enter Sandman od Metallica. Wow. Ale rodičia už povedali, že už dosť. Podľa mňa ty si mala tie bicie už aj v brúšku, keď ťa mamina nosila a si trénovala, mam... alebo neviem. Mamina hovorila, že som strašne kopala. Takže možno. Dobre, to by sedelo. Dobre, a okrem toho ešte čomu napríklad? Viem, že máš aj svoju vlastnú skupinu. Áno. Viem, že si hrala aj v telke. Áno, tak na, venujem sa teda aj herectvu. Takže napríklad, mám aj povedať, že kde som hrala? Kľudne porozprávaj. Tak napríklad ne, na Jojke, nemocnica, alebo teda tá tvoja mili tvár z nepovedome, alebo Radošinské naivné divadlo, alebo napríklad som účinkujem, aj som účinkovala v muzikáli, bol to napríklad muzikál School of Rock, ktorý režíroval. Sa ti? Áno. Ďakujem, to som šťastná. Ktorý režíroval Janko Ďurovčík a teraz vystupujem, alebo účinkujem v muzikáli Ak veríš zázrakom. Na novej scéne. Áno, a to teda režíruje Patrik Vyskočil a David Hartl. Výborne, no máš to pestré naozaj. Viem, že si ani neprezradila všetko, pretože je toho toľko, že sa to ani nedá. Ale teraz by ma zaujímala Nika. Tak porozprávaj nám zase o sebe. No, ja sa vlastne bicím venujem od 9 rokov. A tiež ako nevedela som, že sa tomu budem tak profesionálne venovať. Počkaj, ty sa im venuješ od 9 rokov, teraz máš 16. To znamená, že počkaj, v Československu má talent si bola pred 3 rokmi. Keď som mala 12-13. Takže 12, keď som mala 12-13, to znamená, že ty si vlastne hrala na bicie iba pár rokov a dokázala si vyhrať Československo má talent? No, nejak sa mi to podarilo. A nejak. Wow, to lebo si hrala ja tak som... 4 roky možno, nie? No, aj menej. Menej, lebo, 3, 4. No, lebo akože som ani tam nešla s tým zámerom to vyhrať, keďže ja keď som ešte bola menšia, keď som ešte len tak na začiatku začala hrávať na bicie, tak sme akurát pozerali Československo má talent.
A ja taká, že mami, pôjdem tam niekedy? Ona, čo by si tam robila, hej? No, tak aj. Potom som sa tam teda nejak dostala, ale zo začiatku som ani moc nevedela, že o čo tam ide. Aha. Ja som nevedela, že tam hrajú peniaze. Takže ja som tam išla len preto, lebo mňa strašne priťahovalo ako koncertovanie a pódium. Takže ja som tam chcela ísť len zahrať aj s domov. Lenže potom nejak už, jak bolo to finále, tak som zistila, že o čo tam ide. Takže absolútne som to nečakala a som rada, že ak sa to vyvinula. Wow. Fakt klobúk dole. No dobré, okrem toho ešte aké iné veci robíš? Viem, že si mala rôzne spolupráce, tiež sa ti podarilo nahrávať nejakú reklamu. No, takže spolupráci som mala aj niekoľko, aj s ukytaskami, oni hrajú na vlastne ukulele, čo bola tiež úžasná spolupráca. S nimi som natočila aj pár videoklipov, potom som vlastne mala aj s rôznymi muzikantmi rôzne spolupráce, za ktoré som tiež vďačná, a aj zahraničné, ale tie boli len online, keďže to bolo aj počas covidu, takže to sa moc veci nedalo. Jasne. Tak tiež vlastne som mala aj spoluprácu s Daliborom Jandom, čo bolo tiež dosť super. A mala som ich viac, ale o tom, ak by sa chceli ľudia dozvedieť, tak môžu na mojich sociálnych sieťach. Dobre. Dobre, na to ideš. Lebo o tom, kebyže to hovorím, tak to by bolo asi na to. Áno, rozumiem. Je to v poriadku. Každopádne, každá máte veľmi veľa aktivít, ktorým sa venujete. Všetky sa točia teda, predpokladám, okolo hudby a umenia. Otázka, je niečo aj iné vo vašom živote, čomu sa venujete? Napríklad mala som tu minule mladú herečku, ktorá chcela byť doktorka, takže máte aj nejaký takýto iný smer, či? Ja chcem byť od malička už hudobníčka, sa chcem tomu venovať stále. Čiže je to tvoj smer, ano. Za ktorým si ideš. Uh-huh. A samozrejme ešte aj herečka, no. Áno, umenie spojené, umenie, všetko so všetkým súvisí, dobre. No, ja som teda začala chodiť ako teda prvý ročník strednej školy na animáciu. Okay. Sa tomu chcem venovať, keďže vlastne aj COVID dosť ukázal, že tí muzikanti to mali počas toho dosť ťažké. A ak by sa niečo také vrátilo, čo dúfam, že nie, ale ak by, tak chcela by som mať niečo druhé v ruke, čo by som mohla vlastne aj spojiť ako bycie s animáciou, čo by tiež nebolo zle podľa mňa, takže... Čiže animovanú tvorbu. Dobre, super. Poďme sa teda presunúť k tomu, čo ma zaujíma najviac. A to je teda Československo má talent a tvoja minitvár z Nepovedome. Ty už si mi vlastne odpovedala na otázku, ktorú som sa ťa chcela pýtať, že ako si sa tam dostala, že ste pozerali telku a mami, kedy tam pôjdem a mami, na čo by si tam robila? Akože to nie, že tak som sa k tomu dostala, lebo ja som ako keby odsýnom ak dostal. Aj maminak vlastne k bubnom, čo vlastne mali výročie. A ja som videla otcina hrať za bicími, keďže mamina mu dala taký darček. Dobre. Cez Desmond, že vlastne začal hrať. A vlastne tým pádom som sa tak dostala automaticky už od rodičov k tomu, že je teda za tým taký pekný príbeh. A teda to Československo má talent mi k tomu ale dosť pomohlo, aby som sa vlastne tak otvorila tomu sociálnemu životu. Áno, rozumiem. Skôr ma zaujímalo, že to, ako ti prišiel ten nápad ísť do toho Československo má talent. Že nie to, ako si sa vlastne dostala k bubnom, ale to, ako si sa dostala vlastne do tejto show. No, tam je, že niekto nám tam povedal, že prečo by ma tam nemohli prihlásiť, keďže vlastne... Hovorím, že asi keď tam pôjdem, tak nič za to nedám. Čiže bol to tvoj nápad, že ty sama si to videla a bola si taká, že aj išla by som tam. No, akože hej, rodičia moc ma netlačili k tomu vôbec. A mamina bola taká, že ak chceš tam fakt ísť, lebo tiež akože nevedela, jak to aj pred tými kamerami dám a tak. Ale ja som tam išla hlavne kvôli bubnom a chcela som im tam ukázať, že vlastne, hej, že už dnešná tá mládež nie je len o vlastne o tom, že hrajú hory a tak, ale že stále sú tu ľudia, deti, ktorí sa tomu venujú. To je super. Vlastne ja som tam nešla nič vyhrať, keďže som zo začiatku netušila, že čo ako. Ale hovorím, už od malička ma ťahali tie ako pódia, takže som tam išla kvôli tomu vlastne. To je super, to je super. A ty si sa tam dostala ako? Do minitvári. Takže ja už som, ešte keď minitvár nebola, tak ja som ešte pozerala aj tie, že normálnu klasickú tvoja tvár z Nepovedome. A ja som si raz tak povedala, že to by bol môj sen, keby bolo také, že napríklad ja som tam chcela ísť, že keby som bola dospelá. Ja som tam stále chcela ísť. A potom sa po internete rozšíril taký, že casting na tvoja minitvár z Nepovedome. A ja som tam tak chcela ísť, takže rodičia ma tam prihlásili, tak povedali, že za pokus to stojí. A išli sme tam a potom som sa dozvedela, že ma vybrali. Takže proste super. Bolo to od castingu. Ja som sa mega tešila a potom to začalo už tie ťažké cviky, ťažké spevy, lebo my sme sa za týždeň museli naučiť
tancovať, spievať, kde máme stať a tak, ale bola to aj veľká zábava, lebo tam bola dobrá partia, alebo najlepšie bolo to, že zo dňa na deň som bola iná postava, napríklad Cindy Lauper alebo Till Lindemann od Rammsteinu, takže bolo to náročné, ale bolo to fakt super, úžasný zážitok. No, čiže vlastne v podstate obidve vás do týchto veľkých televíznych show priviedlo niečo, čo vás vnútri volalo, že chcela by som áno, tam ísť, že vlastne chcete to vidieť. To je to najlepšie, lebo niekedy vlastne je to, že ten akoby základný nejaký taký ťah príde od rodičov, niekedy ostatní hovoria, ale vlastne vám to išlo zvnútra, takže preto asi aj predpokladám, že vďaka tomu, že to išlo naozaj tak úprimne zo srdca, tak aj ste to povyhrávali a dosť teda druhé miesto, prvé miesto, že ako čo je klobúk dole za mňa, obrovské wow. Ďakujem. To my ďakujeme, že sú naozaj stále takéto talentované deti, presne ako si povedala, že stále sa medzi tými deťmi nájdu proste také ako vy, čo si idú za tým svojím snom a chcú to robiť a proste to umenie ich naplňa a ja vidím, že vás to naplňa proste, že vy ste sem len prišli do štúdia a už ste si tu hrali brnkali, ja som sem prišla a už tu hrala hudba, akože to je niečo neuveriteľné, čiže my ďakujeme vám. No ale to by ma zaujímalo teda, že ako to prebiehalo, že vy ste sa teda prihlásili, prišli ste tam a aký bol ten priebeh, že ako ste to prežívali, že či to malo presne taký priebeh, ako ste si predstavovali, že vlastne ste mali presne tie pocity, že wow, som tu a teraz stojím na tom javisku a je to úplne úžasné, alebo prišli aj také veci, že mám trému, alebo že panika, alebo také, že ako ste to už potom prežívali, už keď sa vlastne dialo to, čo ste si vysnívali. Tak ja som nemala trému vôbec a ani stále nemám trému. Wow, to mi požičaj. Požičiavam. No ale najťažšie pre mňa bolo to, že ja sa ešte stále sa učím angličtinu. Aj vtedy som sa učila a tam som mala tie anglické pesničky hlavne. Takže to bolo pre mňa najťažšie tá angličtina, ale tak všetko sa dá, keď sa to dá cvičiť. Čiže takže vlastne najväčšia prekážka pre teba bol anglický jazyk? No, áno, dá sa povedať. Dobre. Ale naučila som sa a teda išla som to spievať. Potom, keď som dospievala, keď som si dorobila to, čo som mala, tak potom som išla do zákulisia, do maskierne, nech mi dajú dole masku, ale vždycky ma tam volali, že nie, nie, ešte rozhovory. Tak potom som ešte dávala rozhovory a potom som si mohla dať dole tú masku. Áno, chápem. Čiže trému si nemala. Vôbec. Na javisku si to užila, predpokladám. A bolo to presne také, ako si si predstavovala, keď si tam prihlásila, že to bude. Zopakovala by si to? Určite. Určite, áno. Super. Dobre, počúvam. No, ja som ani stres moc nemala, keďže ja som pôvodne ani nevedela úplne na začiatku, že o čo tam ide. Plus tam boli úžasní ľudia, bola tam super atmosféra, takže stres tam vôbec nebol. Takže hovorím, úplne super bolo, že tam boli ľudia, ktorí mali každý niečo v sebe a bolo tam super, keď som sa s nimi mohla rozprávať o ich živote a tak, takže tam tá atmosféra bola úžasná. Lenže potom vo finále už troška to bolo také, že niečo sa tu deje, že už to je také vážnejšie, ale stále som nemala v sebe taký stres, ten zabrali rodičia. Takže ja presne, to je na mňa. Rodičia sa vždycky viacej boja, než ja. Ja sa nebojím vôbec, ale rodičia majú taký stres, ja neviem prečo. Presne. To sa teším, keď to budú počúvať. Pozdravujem vás. Dobre, čiže vlastne tí rodičia to prežívajú tak viac menej za vás. Áno, určite. Ja som mala tú čas ich teda teraz vidieť a vidím, teda aspoň z môjho podhľadu toho, čo som zatiaľ videla, mám pocit, že vás obidve podporujú v tom, čo robíte. Strašne, hej, oni bez nich by som asi ani polovicu toho, čo som urobila, nedokázala. Presne, lebo však keby nebolo ich, tak moje sny zapadnú prachom. No, tak. To si pekne povedala. Ďakujem. A možno by si nakoniec ten prach takto pekne utrela. A išla by si tou cestou aj tak. No, áno. Možno to silu v sebe máš a ja verím, že áno. Ale každopádne je super, že tí rodičia vás v tom podporujú, pretože nie je to taká samozrejmosť vždy. Že vieme, že nie vždy tí rodičia vlastne dovolia svojim deťom venovať sa tomu umeniu naplno, pretože tomu nedokážu dôverovať toľko, že by to mohlo byť niečo, čo bude naozaj tá ich životná cesta, ktorou môžu kráčať. No a to raz sa mi stala taká vec, že keď som bola na koncerte, tak sa ma vlastne rodičia opýtali takého tiež dieťaťa, ktorý hral na nejaký nástroj, že ako by si mu dala nejaké rady, že ako má viac sa venovať tým bicím alebo teda nejakému tomu nástroju. Tak ja sa opýtala, že no a ste tam s ním, alebo zavretý a sám hrá, lebo podľa mňa to dieťa potrebuje mať nejako toho diváka na začiatku a potrebuje, aby sa ten rodič tomu dieťaťu venoval a ukázal nejakú podporu, lebo keď to tam nie je, tak
to dieťa to nemá chýba v sebe. Že potom, prečo by sa tomu malo ďalej venovať, keď nemá nikoho, kto by ho podporoval a hovoril, že to je super, pokračuj v tom. Čiže pre teba je základ tá podpora. Hej, to som veľmi vďačná rodičom, že ma stále podporujú v dobrom aj zlom. Takže... To je super, to je super. Moji takisto. Áno. Dobre, to som veľmi rada, dievčatá, že máte takú oporu doma, pretože naozaj to stojí za to, z toho, čo vidím, že máte v sebe, aký talent. A zaujímalo by ma ešte, že akí boli tí ľudia naokolo. Ty si hovorila, že tam bola príjemná atmosféra, ale napríklad nestretli ste sa tam aj s niečím takým, presne keď už išlo do takého tuhého, že ste tam cítili takú tú konkurenciu alebo niečo v takom zmysle, že ako sa vlastne správali tí ľudia k vám, keď videli, že naozaj máte ten talent a že zrazu ste boli pre nich také, že a? Tak... Že či tam napríklad aj s niečím takýmto ako deti ste sa stretli, alebo či ste tam toto necítili? Akože myslíte len napríklad na to minitvar, alebo Československo má talent? Ak máš tak... aj v nejaké iné zážitky, tak kľudne porozprávaj aj o tom. No, akože napríklad v tom Československu má talent, tam to nebolo vôbec také dusné. To tam hovorím, bolo úplne proste o tom, že tam si ľudia rozumeli, tam sa rozprávali. Vlastne. Čiže nebola tam v zákulisí nejaká taká atmosféra, že skôr ťa podporovali aj vlastne ty, akoby tvoja konkurencia, hej, že boli tam vlastne teda aj tiež ako ja mladší súťažiaci, takže s tými to bolo tiež úplne super. Takže ja som mala v tomto veľmi dobré skúsenosti a dúfam, že to tak ostane, samozrejme. Aj ja. Ale aj všeobecne rodičia, aj keď vlastne už bolo potom, Československo má talent, tak oni ma skôr bránili od tých komentárov, ktoré nie vždycky boli úprimné a tak. Ale hovorím, mňa to nejak moc nepostihlo, takže a ja sa stále snažím mysliť pozitívne. Samozrejme sú tu takí ľudia, ktorí nie vždycky prajú tomu človeku, ale hovorím, ja som zatiaľ mala dobré skúsenosti, takže... Si sa s tým nestretla. To zatiaľ je super. Nie. Budem ti prijať, aby to tak ostalo na veky vekov. Tak sú tu dva typy ľudí, neprajní a prajní. A ja som sa stretla aj s takými a bohužiaľ aj s takými, ale s tým sa nedá nič robiť. Lebo niektorí ľudia, oni začnú zavidieť alebo žiarliť a nemôžu to video, napríklad keby to bolo nejaké video, tak to nepreskočia, ale aj tak to tam niečo napíšu zle. Áno. Ale proste tiež som si z toho nič nerobila. Čiže vôbec to nevnímaš, proste filter a neriešiš to. Áno. To je super, že si dokážete aj v tomto mladom veku už takto vlastne akoby odizolovať presne aj takéto nejaké aj kladné, aj záporné komentáre, lebo zase niekedy tie kladné dokážu spôsobiť to, že potom už a ja už som... Chápeme? A toto u vás nevidím, takže to je super, že vlastne už v týchto vekoch dokážete, teda v tomto veku dokážete akoby vstrebávať všetky tie vonkajšie aspekty úplne, že s prehľadom mám pocit. Mám pravdu, že? To je to na vás vidno. Lebo zase ja to neberem tak, že proste neviem, aká som. Ja viem, že človek sa vždycky môže zlepšiť. A sú tu vo svete ľudia, ktorí majú neuveriteľný talent, určite väčší, než mám ja. A stále nie som ani v polovici za svojou cestou. A chcem sa stále zdokonalovať a vždy si zoberiem niečo od niekoho, že viem, že ešte som len na začiatku svojej cesty. No toto by ma zaujímalo, že vlastne vy ste už v takomto skorom veku odštartovali tú cestu akože rapidne, že fakt brutálny štart, takže by ma zaujímalo, že či máte teraz nejaké ciele do budúcna, že kam to chcete až dotiahnuť, keď v podstate už teraz robíte hudbu profesionálne, na profesionálnej úrovni, že kde sa vidíte napríklad o pár rokov? Že čo je teraz taký váš nový sen alebo cieľ? Samozrejme, že sa tomu to chce venovať stále A nemáš teraz nejaký nový sen? Že niečo, že už si mala si ten sen, ako si povedala, tú minitvára, že teraz či niečo je také nové, že kde by si tak rada išla, že či ťa niečo znovu tak začalo ťahať. No priznaj sa, už vidím. Môj sen je vypredať O2 Arenu. Čo? Wow. Dobre. No tak to by som chcela veľmi. Aha, veľmi pekný sen, prosím, pomôžme jeho splniť. Prosím si 10 listkov. Dobre, ľudí. Wow, to je veľmi pekný sen. Aj na ňom už nejak pracuješ? Tak stále cvičím, stále pracujem a snažím sa zdokonalovať, ako asi aj ty povedala, presne. Takže chce to cvik a možno, že sa to niekedy podarí. A trénujete tak, že napríklad vynechávaš aj zo školy, alebo sa snažíš všetko nejak kombinovať, alebo ako toto máš nastavené v rámci školy? Ja sa to snažím, že všetko stíhať, ale...
Dá sa to? No dá sa to, všetko sa dá, ale ja napríklad teraz aj natáčam nejaké že seriály, alebo som natáčala, účinkujem v muzikáloch, tak potom samozrejme, že musí vymeškať v tej škole, ale ja mám veľmi ústretové učiteľky, takže to takže je super. To v poriadku. Áno, takže to je v poriadku, takže nemám žiadne problémy a potom ja to dobehnem, lebo ja sa snažím dávať pozor na tých hodinách a potom to proste dobehnem nejak, takže to je v pohode. A cvičenie, tak ja... Akože cvičím pravidelne, cvičím každý deň, ale vždycky to je inak. Niekedy sú to 2 hodiny, niekedy 3, takže tak, ale snažím sa tak pravidelne. Ale v podstate skoro každý jeden deň držíš v ruke nejaký hudobný každý nástroj, deň, spievaš, ideš, proste doma sa to ozýva všade. Áno. Wow. Dobre, a teraz nám porozpráva aj ty, Niku, už prosím. Aká bola pôvodná otázka? Že aké máš teraz vízie do budúcna? Že kam by si chcela ísť? Čo máš ako nový sen? No, akože stále sa tomu bubnovaniu chcem venovať, keďže určite by to podľa mňa bola škoda zahodiť. Ale ako hovorím, teraz som začala chodiť na strednú, takže je to taká, že škola, keďže každý deň dochádzam vlastne, tak je to pre mňa trocha ťažšie, keďže domov niekedy dojdem až o 6. Ale akože stále sa tomu chcem venovať a chcela by som teda to spojiť aj s tou animáciou. Ale uvidím, že jak sa to v budúcnosti vyvinie, ale tak hovorím, uvidím, čo mi tá budúcnosť dá, ale chcela by som teda skúšať nejaké si už robiť aj vlastnú hudbu, alebo keď tak mať aj kapelu, alebo teda tam nejak dať do toho aj tú animáciu, že to by som nejak určite chcela nejak skúsiť. A máš nejaký taký, že konkrétny sen ako Melisa, že chce vypredať o tú arénu? Že nejaký taký konkrétny, že teraz je toto, že tam by som si zahrala, alebo s týmto interpretom by som si zahrala, alebo rada by som si vytvorila svoje niečo, alebo že či máš niečo také konkrétne? Tak zatiaľ asi, že konkrétne ani nie, lebo tu je veľa vecí, ktoré by som chcela skúsiť ešte. Napríklad? No napríklad by som určite chcela niekde v Amerike skúsiť hrať, že buď s niekým, alebo sama. Že no reklama v Amerike s tebou už bola. Tak to hej. To už máš odfajknuté, takže teraz koncert v Amerike. Áno, že takže niečo Amerika. Také väčšie, ale asi by som nechcela byť sama. Ale že s niekým. A možno nie ani, že akože kapela, ale možno aj s nejakými ďalšími bubeníkmi. Ako taká sústava proste. Čiže bubeníci. Akože mám viac takých snov, teraz ohľadom aj tej animácie, že by som chcela urobiť nejaký klip, ktorý by sa skladala aj z animácie, ale aj vlastne živého prenosu. Čiže uvidím, čo sa mi podarí. Dobre, dobre. Mám toho viac. Takže teba prídem pozrieť na koncert do Ameriky, tebe do O2 Areny, výborné. To mi to páči, takéto výlety naplánované. Dobre, dobre, čiže sny by sme mali. A zaujímalo by ma ešte o tej tvojej kapele, čo máš, lebo ty hovoríš, že by si tiež si tak ako by vyskúšala v rámci nejakej kapely vystupovať. No, do budúcnosti. A viem, že ty už máš svoju vlastnú Melisa Mandy Crew. Áno. No ja už všetko viem. Tak by ma zaujímalo, že ako to je, že ty si to tak dala dokopy, alebo bol to tvoj nápad, alebo ocina, alebo ako ste sa dali dokopy? Tak Timo, on ma teda učí na bicie, tak keď teda prišiel, tak sme proste hrali na bicích a niečo sme spolu hrali, spoločne nejaké duo a ocina napadlo, že či by sme nemohli urobiť nejakú takú, že kapelu alebo nejakú, založiť nejakú kapelu. A keďže sa Timo poznal s gitaristom Adamom, tak potom prišiel ku nám a skúsili sme, že on bol za bicími, on na gitare a ja tiež na gitare a spev. A celkom dobre to znelo, tak sme potom chceli bas-gitaristu. Lenže my sme nemali žiadneho bas-gitaristu a zohnať bas-gitaristu to bolo veľmi ťažké. Dobre. A nakoniec sme robili taký, že konkurs, na ktorý sa prihlásil iba jeden. Dobrý konkurs. Ale a bol to on. Áno, bol to Richie, úžasný bas-gitarista a teda spolu sme sa nejak tak spojili a vyrobili sme kapelu. A teraz už vystupujeme a tak. Super. Máte veľa koncertov, alebo je to také, že sem tam idete si zahrať, alebo či je to také, že ti to veľmi zasahuje do tvojho života? Také, že tak ja mám tam, v mojom živote mám všetko. Ako všetko myslím z toho, že hranie s kapelou, alebo muzikály, herectvo a tak. Áno. Ale tak ich dosť, tak v pohode. Čiže chodíte často koncertovať? No, áno. Dobre. Ja som
ešte som chcela vlastne povedz. K tej kapele, uh-huh. že ja teda nemám kapelu, uh-huh. ale ja som sa súčasnila vlastne jednej najväčšej kapely na svete, Rockin' Thousand, uh-huh. čo vlastne som bola už trikrát na koncerte vo Frankfurte, Miláne a vo Florencii. Wow. Čo vlastne tiež bolo super, že tam bola cítiť tá atmosféra, že tam boli vlastne bubeníci, okolo 300 bubeníkov, mm-hmm. ktorí hrali tiež naraz, vlastne to bolo úžasné. A hneď vedľa boli gitaristi, alebo teda basisti. Mm-hmm. A tam to bolo tiež super, že oni mohli chodiť k nám. Že proste my sme neboli že rozdelení, ale mohli sme sa tak mm-hmm. prehadzovať, hej. No bycie nie je to prehadzovať. Rozumiem. A to bolo tiež super, že tam, keď proste tam bola cítiť tá energia, že tam sme začali hrať a potom oni sa proste ku mne pridali a sme tam hrali neviem koľka tí gitaristi mm-hmm. a potom ja. A to bolo tiež super, ale nie je to taká, že kapela ako kapela, ale stále to berem, že som vlastne súčasťou stále tej kapely, áno. keď už som v tom systéme. Áno, a bolo to tiež super, že cítiť, že vlastne tam bolo úplne jedno, aké máš náboženstvo, akú máš kultúru, mm-hmm. odkiaľ si, to bolo jedno, vtedy tam bola kultúra muzikanti. Mm-hmm. A to sa mi strašne na tom páčilo, že tam bolo jedno, čo ako, ale že tam cítia tú hudbu a podľa toho vlastne komunikujú a sú spolu. Mm-hmm. A to sa mi strašne páčilo, že to tam bolo úplne v pohode, úplne free. Bolo to skrátka o umení a o hudbe. Hey. To je super. Mňa by ešte zaujímalo, dievčatá, že čo je z toho, čo robíte pre vás také, že najkrajšie, že čo vás v tom tak najviac naplňa? A zase práve naopak, že čo je na tom, čo robíte najťažšie? Že čo je pre vás také, že najviac, že... Tak všetko je ťažké. Aj kresliť pekne je naučiť to mm-hmm. ťažké, ale tak chce to cvik, chce to riadnu drinu a mm-hmm. potom to ide, ale každý sa ma pýta, že čo mám najradšej z mojich nástrojov. Mhm. Ja mám rada všetko. Dobre. Ale taký môj hlavný nástroj a čo teda patrí aj medzi to, čo patrí medzi moje prvé nástroje, mm-hmm. takže prvý nástroj je teda gitara a spev. Mm-hmm. Takže to je taký môj hlavný nástroj, ale to neznamená, že najobľúbenejší, lebo ja mám všetko veľmi rada. Rozumiem. Takže... A skôr myslím, že čo ťa tak na tom najviac náplňa, že to, že stojíš pred divákmi, alebo to, že môžeš hrať na tie nástroje, alebo to, že spievaš, alebo to, že sa niečo nové učíš, alebo, alebo že čo je vlastne takéto najviac z toho celého, čo robíš, čo ťa najviac teší, že toto je to, že tá čerešnička na torte. Ťažká otázka. Aha, premyslíš si. Takže mňa baví všeobecne všetko, ako všetko dokopy, že môžem mm-hmm. vystupovať, že teda môžem hrať, že sa to, mňa to proste, mňa baví aj učiť sa na tých nástrojoch, mm-hmm. takže všetko ma proste baví. Čiže nie je to také, že teraz sa trápiš tým, že sa to učíš, hej, každý deň a až potom si užívaš ten koncert, ale vlastne ťa baví úplne celý ten balíček, ako je. Ano. Že všetko, že nemáš nič také, s čím by si sa pri tom trápila, alebo mala nejaké... Tak niekedy príde napríklad také ťažké solo, alebo aha. napríklad teraz môj najnovší hudobný nástroj je violončelo uh-huh. a je to dosť akože fakt ťažké, lebo keďže violončelo a husle patria medzi najťažšie nástroje, uh-huh. tak to je vidno, lebo to nemá tie pražce, to si musím proste, to sa musím naučiť, že kde to mám chytiť, uh-huh. takže je to ťažké, ale není to také, že sa to nedá zvládnuť, je to v pohode, takže. Čiže ťa to aj tak baví. Áno. Čiže vlastne to, čo aj najťažšie, ťa aj tak stále baví. Áno. To je super, výborné, výborné. A ty to máš ako, Nikuš? No, akože mňa strašne baví aj vlastne teda samozrejme hrať, samotné mm-hmm. to hranie, keďže ja som od malička strašne energické dieťa, ak ty si spomenula, že ja som strašne mamu búchala. Proste v bruchu a tiež už vtedy bolo vidieť, že asi budem hrať na tie bicie. Dobre. Takže mne to strašne baví, lebo ja sa na tom vybuchám, dám na tom preč svoju energiu a potom som už konečne. Dobre. Ale taktiež ma aj veľmi baví vidieť, že ten divák má z toho radosť, že ho to baví, mm-hmm. že vlastne mu dám čas zo seba, jak si to užívam a mm-hmm. že vlastne túto vec môžem ako keby šérovať s tými. Čiže to je pre teba vlastne to najkrajšie, keď môžeš odovzdať tomu divákovi tú radosť z toho? Áno, áno, že vidím, že toho od diváka to baví uh-huh. a že vlastne ako keby vydrží tam pozerať sa na mňa, že tým pádom viem, že nie som nudná a že uh-huh. niečo tomu človekovi dávam. Uh-huh. To keď si nahnevaná do toho bubne, že tam vyjadriš všetky tvoje nervy. To pri Metallica alebo Slipknote, to tam rozdelené, že každý žáner hudby, každá jedna emócia.
Wow. Dobre, tak si dáme teraz vyskúšaj. Zober si tieto tvoje paličky. A vyskúšaj mi povedz nejakú emóciu, schválne, nech nám to vyjadri na... Ak nás dostaneš, dostaneš peťku v škole. Dobre, ideš. Môžem triskať? No, skús, ale nerozbíj. Aké, môžeme to, moc by ma to asi naštvalo. To by to známka, ale nie. Dobre. Počkaj, aby to bolo fér. Zober si túto gitarku, keď môžeš. A teraz jej daj ty nejakú emóciu, ktorú nám na nej zahrá. Taká pohodová emócia je na dovolenke, si ideš a chceš si popri tom hrať nejakú peknú hudbu. Rockerke. Dobre. A ešte posledný akord. Dobre, dáme ešte jedno kolo. Poď, vyberáš. Fúha, ja neviem. To je ťažké, ale... No, vyskúšaj. Tak, máš veľmi dobrú náladu. Tak, rock and roll. Na. Dobre, tak ešte posledné. Ideš, vyberáš. Tak keď ty si mne dala, tak tiež dostal si peťku. Ja peťku? Peťku? Tak flamingo. Áno, bolo to trošku rýchle. Také. Rýchle, stručné, jednoduché a zahodila za hlavu. Dobre, babi, super. Počúvajte, keď už sme také rozbehnuté, tak ja tu mám okrem týchto sladkých cukríkov, kľudne si to nechaj ešte. No dobré, môžeš si odložiť, čo dobre. Chceš rob. No, tak ja tu mám okrem toho, keď už sme teda také rozbehnuté, aj misku s cukríkmi, misku s papierikmi. No, ideme si tieto papieriky ťahať. Ktorá si prosím ťahať prvá? Tak môžem ja. No tak poď. Ja zoberiem druhý. Dobre, vyberaj. Už môžem otvoriť? Počkaj. No, mi ostal posledný. Zadá, čo som si uvarila ja tentokrát. Dobre, poď, ideš prvá. Prečítaj úlohu. Vytvor čo najzložitejší rytmus rôznych zvukov, ktoré dokážeš spraviť z vecí, čo sa nachádzajú okolo teba. Zapoj pri tom všetky časti tela, ktoré dokážeš. Čo? Akože, no, niečo robiť? Akože rozumieš? Hlava, ramena, kolena, palce, alebo čo? Nie. Vyskúšaj napríklad, vieš, ako keď bývajú také nástroje, čo si videl, že hrá napríklad na nejak, že fúka proste, hej, do niečoho, potom v jednej ruke hrá niečím, v druhej druhým, jednou nohou niečím, druhou niečím iným a do toho ešte aj žmurka očami. Chápeš? Takže, no, také, a ty že... si vymýšľaj tiež, teba to čaká a takisto. Ja? Áno. Niečo také, že... Čakaj. Aha, môžeš využiť čokoľvek. Kľudne si zober papier, krč ho, kľudne si zober hocičo, hej. Ja neviem. Dobre, počkaj. Skús použiť napríklad ešte aj, že ústa, že niečo, že môžeš nejaký zvuk vydávať, alebo niečo. Skús tak postupne pridávať. Au, au, au. Ideme do rokonačnú, no. Dobre, je vidieť v nej tá rockerka, povedzme si na rovinu. No. Ešte raz? Mhm, poď. Au, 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 Dobre, daj na to, dobrá si, Melisa. Nikol, ideš? Aj, nečakám. Môžem použiť čokoľvek. Áno, čokoľvek, čo tu vidíš. A teraz, že... Tu máš, hoci čo, pozeraj. Čokoľvek, hej. Dobre. Môžeš búchať o čokoľvek, s čímkoľvek, čokoľvek. Aj mňa môžeš použiť. Som pripravená. Ok, či to tam na bok. Čokoľvek, hej. Zvuk.
Wow. No, chcela som ísť, že aj ja, ale potom to asi ani nejdem. Ale nie, dobro, to strany. Dobre, ja to vyskúšam. Máš tu tieto, ako sa to volá, prosím ťa? Metličky. Metličky? Čiže nie paličky, ale metličky. Dobre, čiže ja mám jednu metličku, bože môj, pomôžte mi. Počkaj, mám tu nohu, počkaj. Dobre, počkaj. Ešte som chcela krčiť tento papier. Dobre. Dobre, nie, toto sa nestalo, toto nikto v živote nikdy nevidel, určite ďalšiu úlohu. Okay. Ale wow, akože klobúk dole, fakt. Klobúk dole. No. Prečo si nevybrala ty toto? Vyskúšaj napodobiť speváka zo skupiny Rammstein. Yes! Ako mám napodobiť speváka zo skupiny Rammstein? No ja neviem, veď to je na tebe. Akože aj spev? No akokoľvek, tak oni tak... Ako sa to inak profesionálne volá, tie zvuky, čo vydávajú, vieš? Oni vydávajú také zvuky, oni také... Tak je to, oni tak kričia tak zvláštne. Ako sa to volá? Chrapľák? Že myslíš? Tak že neviem. No poď, ideš. Vieš, čo myslím, ale že? Áno. No, ideš. Fúha. Neviem. Netuším. Počkaj. Neviem, počkaj, musím si rozmyslieť. Vymysli si? A ty si vymysli. Ja už mám vymyslené. Ty už máš? Áno. Asi. Ok, tak skúsim robiť nejaký ten chraplák, ale dobre. Na môj hlas to... No, ideš. Dobre, poď, trošku. Ešte? Áno, ideš. To je dobré. To sa fakt hodí na Rammstein. Aha. Dobre, super. Náhodou, ja by som ešte počúvala ďalej. Neprosím. Ale áno. Dobre, tak poď ideš teraz. Môže si aj že stať, akože či to sa... Musíš sedieť. Jaj. Prepač. Willst du bist der Todok scheiße, liebe nam, ich schlag den Tager. Nein! Nein! Dobre, a skús dať ešte taký ten chraplak, vieš, ako oni... Počkaj, ale iba také oni že neroz... No, vlastne asi rozprávajú, ale také tie... Ja to neviem, hlavne aj sa to bojím vydať do seba taký hlas, také... Vieš, také tie... Chceš robiť, že? Vieš, také... Nevieš to napodobne, vieš, čo myslím? Ja to viem, ale mne sa to mohlo kedy podarí. No, poď, vyskúšaj, poď, to dáš. Poď. No, ideme aj pomôcť, ideme všetky. No, 3, 4. Okay. Možno budú chcieť spoluprácu s nami. Tiež si myslím, prosím, ozvite sa, keď sa tento výkon pozdával, tak napísali ty, prosím ťa. Ale to je akože klobúk dole, toto ťa nikdy nelákalo vyskúšať takéto? Som to skúšala. Už som to skúšala. Ale aj na koncerte? Si tak už spievala? Tak, ako, nie až tak to veľmi, ale že do niektorých pesničiek tak trošku to použiť, takže takže je to slovo zvýrazniť. No vieš, čo myslím. Ani neviem, ako sa to povie profesionálne. Ani ja, presne. Prosím, ak to niekto viete, tak to napíšte. No, taký ten, ak to fakt niekto viete doma, prosím vás, fakt nám to napíšte, lebo očividne to ani profesionálky nevedia, ako sa to volá. Tak ja nespievam. Rozľak asi nie. Neviem ani ja. No dobre, ale každopádne máme to zvládnuté. Ideme na poslednú úlohu. Skús vymyslieť nový hudobný nástroj. Opíš nám ho, ako by vyzeral a aké zvuky by vydával. Ježišmaria. No, tak túto úlohu mám ja, tak môžem ísť prvá. No. Tak keby mám vymysleť úplne nový hudobný nástroj, tak by som vymyslela ja asi... Trošku ja odídem z toho rokového, hej. Ja by som vymyslela niečo také, že čo by vyzeralo možno ako na taký štýl ako harfa, ale bolo by to oveľa menšie a vlastne každý ten tón alebo zvuk, čo by vydal, tak by vydával také niečo ako keď padajú trblietky.
Vieš, ako také výlie, ako keď výly lietajú proste, že niečo také, že by to tak trblietalo sa také a že každý by znel tak inak. Tak taký by som myslela ja nástroj. Toto je si najťažšie uľaha zo všetkých, že? Tak, ačkaj, kto ide teraz? To je jedno, ktorá chcete. Tak idem ja, no. Tak ja by som vymyslela také, že tri v jednom, že by to bola, že gitara, bas-gitara plus violončelo, všetko dokopy, že by tam bolo nejaké také, že tlačítko, ktoré by sa kliklo a zrazu by to bol iný nástroj, chápeš? Nie to možné, ale také, že by si mohla hrať, no, ty by si potrebovala niečo, že by si mala v ruke ten nástroj, áno, by si luskla prstom a zrazu by sa zmenilo. Áno, presne. Že by to zmenilo zvuk. No, stále niečo isté, ale zmenilo by to zvuk. A také, no, to už by bolo inak tiež dobre. To sú také už, také tačítka, také už také aj mám doma. Ale že toto ešte není. Čiže tieto tri nástroje by si ty spojila do jedného. Možno, že štyri. Podľa mňa ty vymyslíš celú sústavu z toho, koľko... A že vieš, že niečo si pomyslíš, luskneš, alebo to klikneš a je to ten nástroj. A je to ten nástroj. To bolo super. Počkaj, koľko nástrojov hráš, ešte raz si to zopakujme. Bas gitara, gitara elektrická a akustická, bicie, spev, klavír a violončelo. Čiže 6 hudobných nástrojov, 7 je tvoj hlas. Takže 7 tlačítok. Dobre, prosím, keď to niekto vymyslíte, tu máte prvú záujemkyňu. Kupujem. Áno. Dobre. No ja by som možno chcela vymyslieť také, že bicie, ktoré by vlastne tiež, že by bolo niečo, čo by sa tak akoby pretransformovali do nejakého ďalších iných bicí. Že oni sú vlastne ako keby štýly, že sú elektrické bicie, basové bicie a tak. A že by napríklad tiež bolo niečo také, že by sa to premorfovalo do nejakých ďalších iných bicích. Alebo že by som chcela si zmeniť činel, tak by sa proste zmenil ten činel, hej. Ja mám akože doma elektrické bicie. A tam, tým pádom, že to je teda na elektrinu, tak tá sa dajú vymeniť, že bicie, ako čo bude znieť. Lenže, podľa môjho sú akože basové bicie lepšie, lebo tam je ten drive taký. A že presne preto by to bolo dosť super, že by sa tie bicie vedeli same zmeniť a nemusela by som vlastne tým pádom, ako keby... Akože aj tie elektrické sú veľmi dobré, keď napríklad niekto žije v činžiaku a nemôže až tak vydávať... Ten samozrejme, drive. Áno. Tak je to lebo dosť... susedia. Hej, presne. Akože aj ja, keď som napríklad chcela hrať, že už po večernej hodine, hej, tak napríklad som išla za tie elektrické bicie. Takže na to je to dosť super, ale teda preferujem normálne bicie, teda basové. Ale... Čiže tiež niečo vlastne na štýl mali si, že by lebo... sa ti to tak transform... Lebo podľa mňa sú lepšie tie normálne bicie, lebo na tých elektrických, také som mala aj ja, na tých sa nevie tak ukázať tá dynamika. No, no, no. Že tam proste tam buchneš silno, taký si zvuk. Buchneš slabo, taký si zvuk. Takže to je, že... Áno, že nevieš tam tak pracovať. Presne. No jasné. Akože viem, že teraz sú aj také veci, že tiež dá sa tam menej pracovať s dynamikou, ale stále to nie je ten pocit. Áno. V tých rukách mať, jak keď to na to buchne, tak proste, jak to ide po ruke. Také to... Áno, tie struny tam, vieš. Hej, takže... To je super. Preto by som chcela mať niečo také, čo by sa zmenilo na niečo. No dobré, dievčatá, tak domáca úloha, keď prídete domov, začnete vymýšľať nový hudobný nástroj. Dobre. A keď vymyslíte tú moju zmenšenú harfu, ktorá vydáva trblietkové zvuky, tak mi ju pošlite. Bude vydávať aj trblietky. Áno, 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 prosím. Dobre, takže posledná úloha na dnes. No. Je niečo, čo by ste odkázali napríklad takým deťom, ako ste vy, no deťom, neviem, či ja môžeme vôbec nazvať deti, lebo vy ste tak vyspelé a proste všetko, že... Keď sa povie deti, tak si vlastne človek predstaví ešte také, že deti hrajú sa, ale vy ste úplne, že deti, že wow, ja si myslím, že aj tá hudba, aj to prostredie vás akoby tak rýchlejšie vám spôsobí takéto dospievanie asi, lebo aj pôsobíte trošku staršie ako ste. Tak to by ma zaujímalo, že či by ste mali nejaký odkaz pre tých ostatných, ostatné deti vo vašom veku, ktoré napríklad by sa chceli aj prihlásiť do tejto show, ale majú možno ešte trému alebo sa boja, že či by ste im niečo chceli odkázať, že v rámci tohto, že či sa majú, ba nemajú, alebo že ako nejakú radu, alebo niečo podobné. No, tak ja by som asi povedala, že určite, keď tam to dieťa začne hrať na nejaký nástroj, tak určite tam musí byť tá podpora v rodine. Nehovorím, že úplne u rodičov, lebo niekedy to bohužiaľ nie je také, ako sa zdá, že a čím by si ich ty podporila? Čo by si im ty odkázala, alebo akú radu by si im dala? No, tak akože deťom, ktorí by teda chceli za toho Československo mať talent, tak samozrejme
som chcela povedať, že nech nemajú stres. Lebo ten stres všetko len zhorší a potom proste budú mať tú ťažbu v sebe. Že podľa mňa tam nech naozaj idú len preto, že to chcú a že chcú ukázať, čo v nich je. Že nech proste sa idú tam predať, ako poviem, z toho, že ako vlastne, či vedia hrať na bici, či na gitaru. To je úplne jedno. Keď má niečo to dieťa v sebe, čo rado robí a chce ukázať ľuďom, tak nech tam ide a nech to dá za seba čo najviac. Čiže nech to dá na plné pecky. To užije. Áno, presne. Že nech nemyslí na to, že jak to dopenia, tak. Ale že nech tam proste ide preto, lebo chce ukázať, že ako ho to baví, to dieťa. Že... To je super. Nech tam ide zo srdca. Áno, to je veľmi dôležité. Je podľa mňa najdôležitejšie. A ty, Mali, aký je tvoj takže, odkaz? Keď chce niečo niekto uskutočniť, tak sa nemôže nikdy vzdávať. Napríklad, že ho niečo sa mu nepodarí a hneď sa vzdá. Takže to není dobre, proste musí si vždy ísť za tým svojím cieľom. Mm-hmm. A ešte by som chcela povedať to, ešte aj rodičom niektorým, ktoré nútia svoje deti do toho, čo nechcú. To nerobte. Fakt to není dobre, lebo potom tie deti... vás nebudú mať radi, alebo jak to povedať, neviem. Že to dieťa to potom omrzí a už to potom nebude chcieť ďalej robiť. Takže to není dobrá voľba. To je veľmi múdre, akože no, tak, teraz si dala takú radu rodičom, že klobúk dole, že počúvajte ju rodiči, alebo naozaj je to tak, ono, aj tak skôr či neskôr to dieťa, podľa mňa, ak to má naozaj v sebe zakorenené, sa k tomu vráti. Lebo často vidím napríklad také deti, určite aj ty to tak vidíš, že niektoré deti, oni hrajú, ale hrajú tak nútene, že ich to nebaví, že tak pritom trpia, že by napríklad chceli byť, neviem, lekári alebo niečo také, ale musia sedieť za bicími alebo niečo také. No, to tiež presne. Som stala také vec, že som akorát bola niekde vlastne tiež na takom menšom koncerte, tiež zo školy a tam boli aj ostatné deti, ktoré hrali na niečo tak. A tiež tam bol taký jeden chlapec bubeník, ktorý teda hral nejaké solo. Lenže tam už bolo vidieť, že on tam nechce sedieť, lebo už v polovičke odchádzal už s tými paničkami, že už sa mu nechce do toho. Že tiež to podľa mňa nie je dobré, že tlačí to dieťa do toho, že proste keď to dieťa chce robiť to, čo chce robiť, tak nech proste to rodičia len podporujú. A podľa mňa, akože nech sa tí rodičia hlavne zaujímajú, že čo chcú tie deti robiť. Nie, že si povedia, že moje dieťa musí mať niečo, proste nejaký koníček, tak ho posadím za nejaký nástroj, ktorý si vyberem. Čo nie je vôbec podľa mňa dobré, lebo potom to dieťa sa aj viac podľa mňa uzavre. Presne. V tom, že keď proste človek, rodič povie, že ideš na tú hodinu, a keď sa ti nechce, tak to potom už aj do budúcnosti nebude moc dobrý vzťah. Ale zase niekedy sú aj tie deti také, že niečo strašne chcú a potom sa tomu nechcú venovať. No. Že nechcú cvičiť. Áno, že aj by chceli, ale ťažko sa im niektoré veci preknú. Preto som sa pýtala aj na to, že ako to máš ty, že či ťa baví aj ten proces toho skúšania, cvičenia. Všetko. Vieš, že vlastne a o tom to je, že niekedy musí ťa baviť vlastne to, keď sa to učíš. Lebo niekedy je to také, že niektorých baví už len ten výsledok a to učenie je také, že... Napríklad ja sa tiež priznám, že niekedy som už taká, že už sa teším, keď už to budem vedieť a že už som taká, že už by som to rada vedela a že niekedy ten proces je taký zdlhavejší, ale vlastne v konečnom dôsledku áno, mal by nás vlastne úplne naplňať rovnako aj ten proces toho učenia sa. Oni musia mať takúto trpezlivosť na to. Trpezlivosť, keď sa to áno, učia. Áno, áno. Že nemôžu, že prejdú do polovici a dosť. Áno, áno, že treba to dotiahnuť do konca. Áno. No dotiahneme to aj my do konca. A dáte mi ešte na záver, prosím, nejaký koncert? Jasné. Tu som ti zobrala, pozri, ja som ti zobrala tieto tvoje nástroje, ktoré... Tieto. Ja tu budem takto po stole šúchať. A, 5, 6, 7, a... Jesus, sour to your brain.
job to touch fate. Reach out to touch fate. Perfektné, a my sa s vami s týmto brutálnym koncertom lúčime v našom podcaste Po špičkách. Ahojte! Ahojte!